Mne sa to stalo, no. To, teda ten minulý piatok, bol ten 1. apríl, hej, že som to nespomenul minule, neviem prečo, ale dostal som takú SMS-ku, že mám zavolať riaditeľovi televízie JOJ, že sa chce so mnou poradiť ohľadne termínu vysielania tohto programu. Tak som si hovoril, asi chcú to dávať skôr a chcú sa vás pýtať, či s tým súhlasím. No. Tak, ale nemal som jeho číslo, tak som tomu, ktorý mi to napísal, tú SMS-ku, bol tam podpísaný dramaturg tohto programu, tak som mu poslal SMS-ku, že nemám číslo toho riaditeľa. Už to mi malo byť podozrivé, že ten dramaturg nevie číslo. A o chvíľu mi prišla SMS-ka od pani Václavovej, že dostala SMS-ku, aby mi poslala SMS-kou číslo toho riaditeľa. Tak som na to číslo toho riaditeľa niekoľkokrát volal. Pán riaditeľ to nedvíhal. Tak som ešte poslal SMS-ku tomu dramaturgovi, že riaditeľ to neberie. No a potom zrazu mi zvonil telefón a volal mi ten pán riaditeľ, že čo chcem. A ja som mu povedal, že teda som dostal odkaz, že mu mám zavolať kvôli termínu vysielania. A on si to nechal zopakovať, lebo vôbec netušil, že o čom hovorím. A keď som mu to zopakoval asi tretíkrát, tak sa začal strašne smiať a vtedy mi to až došlo. Ale pobavil sa. Poenta je, že som stretol potom o pár dní toho dramaturga. Keď som mu to rozprával, nevedel vôbec nič, lebo v jeho mene posielala tieto SMS-ky Olga Fedeková.